Dneska neviem, akože, čo budem robiť. Budem vraviť, akože dačo, prečo som sa zabudol? Budem popri tom dačo vraviť, ale dneska asi pôjdeme, že questy. Že veľa questov. Dneska chcem, nie všetko úplne, ale asi toho Cordeliusa pôjdeme, ale aj Asha pôjdeme. Takže asi tu Jackie, no asi Penny, Cordeliusa a toho Asha. Pôjdeme. Vyskúšame, ako to pôjde. Najprv si dáme Asha. Neviem, ako no, ale ešte popri tom budem vravieť, takže mal by prísť nový, neviem kedy, už laguje mi to tu. Tu nemá dobrú výkonu. Neviem, fakt mi to musí lagovať. Kámo, ja nič nerobím. Ten shade ide za mňou. Nie. Kamo, prosím, nie. More. Ako vážne. Takže jednu paličku, no super. Ten Ash bude ťažký. Takže mám fakt slabú Wi-Fi. Nie, lebo my máme dve Wi-Fi. Jedna je v strede domu a ja som bližšie k tomu strede domu ako tam na konci, lebo máme ešte na konci. Ale ja mám... Či robíš srandu? Nie. More. Kamo, prosím, preč choď. Ja to môžem kašľať. Blbá Wi-Fi. Idem poriešiť tú Wi-Fi, no. Počkaj. Takže už sme tu. No, už som tu. Už som to vybavil. Troška mi to tu laguje. Takže mali by prísť ešte za niekoľko dní, neviem koľko, ale za niekoľko dní by malo prísť. Mali by prísť dvaja noví brawlery. Owgly, či jak sa volá, neviem. Asi viem, že dačo na O. Owgly a Meeply, či jak sa volá. Hej, tak. A neviem presne kedy. Ale môžem vám povedať iba to, že nebudú OP. Ten Oli bude slabý. Aj na to, že bude mať dosť veľa HP, tak bude slabý. Dosť slabý. Tomu ja ho nemám ani na 15. A proste sú tu takí týpci silní. No akože nie sú silní, ale dobre, ja si musím kempiť, lebo toto sa nedá. Tam je akože ja sa nechcem stýkať s tým Bro, on ide po mne. Heď choď. Nie. Come on.
kokos. Ale máme. Takže ozvem sa vám, keď budem mať splnený tento quest. Takže máme poslednú hru. Mám 6 straty meta, to je dobré. Ja idem tam, sice to je kód, ale mne to nevadí, ja idem na ňo. Piju, poď, daj ho. Dobre, on je slepý. Kamo. Kamo, tak on to misnul totálne kultívne. Ja, ale ja mám málo. Kamo, on ide bomby. Nie, ja si zdechnem, prosím. Ženie, prosím. Dobre. Sem tu. A čauko, Riči. On je úplne, to sa nedá. Riči. Poď, yes. Pum. Yes, už to máme, tak už máme ten quest splnený. Kamo. Yes, no hurá, dobre. Mám to splnené. Takže... A ešte som vám nepovedal dôvod, prečo plníme questy. Ja tie questy plním preto, lebo toto som už spravil, toto som chcel. A potom ešte potrebujem 38 a 42. A poviem vám hneď prečo. A chcem to preto, lebo tento skin na Stewa za 17 dní mizne a ja to potrebujem dať, mám 70 gemov, 79 a on stojí 99 a ja potrebujem 20 gemov, aby som ho dal. A áno, môžem si kúpiť, hej, 30 gemov za 2 eurá, ale fakt, ak to nepôjde, tak si to kúpim, ale ak to nepôjde, tak si ho kúpim, ale ideme na ďalšieho. A to bol, koho chcete skorej? Dáme Penny alebo Cordeliusa. Ja si myslím, že Cordeliusa. A pôjdeme duo, lebo je to lepšie. Ale tá Penny bude ťažká. Mám dobrého teammatea, silného. No jak to, aha, to je ten oný. Jo. Nie. Som ho misnul, ten gadget, nie. Kam tak to perfektne spravil. Kamo. Nie. Som potrebovala na takoho hodiť ulti, no aby som mohol zmiznúť, ale dobre, už tu mám neho. Tohto. Ale nie, keď hráte za tohto bobca, tak napíšte mi do komentárov, že koho hráte. Že akože že keď hráte Buzz Lightyeara, takže
hráte ho v akom móde, že v akom móde ho hráte. Ja síce 8, ale... Nie. Yes, sem hore. Ty kokos. Neverím, jak som prežil. Dám si gadget, keď sem pribehne. Tak môžem zmiznúť. Yes. Máme to OK. Super. Ozvem sa vám, keď budem tam. Akože toto je asi posledná hra. Áno, ja viem, chcel som aj dlhšie točiť, ale ja by som aj dlhšie točil, len už sa mi, mám že 5%. Prosím, no, chcel som. Mám 5% a nie je to dobré, takže prepáčte, ja som v tomto som proste hrozný, že točím video a potom to aj tak. Potom to nechám tak. No. Proste som hrozný, no. Ale čo už, no. Ešte si kúpime hypeku na tohto. Na Rika som si chcel kúpiť hypeku. Tu je Riko a hypeka kúpiť. Máme hypeku na Rika. Yes. Ináč napíšte do komentárov, že ktorý skin sa vám viacej páči. Páči sa vám viacej tento skin alebo tento skin. Za mňa tento není moc pekný. Mne sa najviac páči tento. Tento je proste tento taký ladí spolu. A je fakt pekný. Ale ten fialový v tejto verzii sa mi nepáči. Proste neviem prečo, nepáči sa mi. Ale tento je fakt pekný za mňa. Čo by som vám ešte povedal? Ešte... Dáme si asi push oného. Na budúce si dáme push shade asi. To je všetko. Asi. No dobre. Tak lúčim sa s vami a uvidíme sa pri ďalšom videu. A zakliknite odber. Čaute.